Lyžiarske stredisko Brunalm sa nachádza v Štajersku v Rakúsku a ponúka rôznorodé možnosti pre lyžiarov všetkých úrovní. Stredisko disponuje 16 zjazdovkami s celkovou dĺžkou približne 12 km. Tieto trate sú rôznej náročnosti, čo umožňuje vybrať si vhodnú trasu podľa vašich schopností. Stredisko Brunalm je vzdialené približne 180 km od Bratislavy, čo predstavuje cestu autom trvajúcu okolo 2 hodín. Najlepšou trasou je cesta cez Viedeň a následne smerom na Štajersko. Presné ceny skipasov pre rok 2025 v stredisku Brunalm sa nachádzajú na oficiálnej webovej stránke strediska. Stredisko Brunalm je jednoducho vhodnou alternatívou pre tých, ktorí majú radi kľud a menej ľudí na svahoch.